mieste, a teda tesne pred bránami finále. Opri sa o mňa, bude ti dobré, svet bude krásny a nebo modré. Bol si prekvapený, keď si dostal informáciu o tom, že ťa od druhého miesta delilo len 290 hlasov? Prekvapený som bol, ale nie sklamaný. Takže to tretie miesto ťa nemrzí, lebo vieš, keď si bol druhý, už si vo finále. Tak to je pravda, ale ja som si dokázal, myslím si, že mám náspev a že potvrdilo sa to. Teoretická rovina tam ešte stále je, že ešte môžeš byť vo finále, ak sa porota dohodne a potom ti dá tú divokú kartu. Využil by si ju? Samozrejme, kto by nie. Ale priznaj sa, aspoň trošku ťa to nemrzí. Tak mrzí, hej, ale nie veľmi. Takže nie veľmi. Dobre, ukončíme to pri tom, ale ako sme spomínali, dáme ti príležitosť zaspievať si posledný krát, aj keď nie je možno úplne posledný krát, lebo keby si sa dostal ešte do finále, tak tam tá šanca bude ešte spievať. Ale dostaneš šancu u nás v magazíne predviesť svoj hlas a dokázať Slovákom, že ti mali ďaleko viac hlasov poslať. Tu je Adam Ďurica pre magazín Slovensko hľadá superstar. Vodejové také kvantum, že si kradnú navzájom. Boh sa túla iba sám tu a hľadá si pod nájom. V daždi šušťa vkladné knižky, na toto sa čakalo. Dobrú noc nám dajú líšky, dobrú noc nám šakalom. Kašli drahá na slzy, odlečiem ťa do herne. Ľudia vôbec nie sú zlí, len ľudstvo je príšerné.